Polyworks Inspector 2023 rozšíruje svoju sadu nástrojov geometrických tolerancií tvaru a polohy podľa normy ASME, aby vám poskytol väčšiu flexibilitu pri definovaní zarovnania na geometrické základne. Zvyčajne každý referenčný prvok pri zarovnaní na základne postupne odoberá všetky stupne voľností povolené jeho geometriou. Určité montážne scenáre v reálnom svete si však môžu vyžadovať uvoľnenie tohto obmedzenia. Teraz môžete určiť, ktoré stupne voľnosti chcete odobrať daným prvkom pri zarovnaní na základne a umožniť nasledujúcim základňam odobrať zvyšné stupne voľnosti. Polyworks Inspector 2023 umožňuje simulovať väčší rozsah scenárov zarovnania na základne, aby čo najlepšie zodpovedali realite pri montáži.